Nikto nie je ako Ty, Hospodin. Ty si veľký, veľká je moc Tvojho mena. Kto by sa ťa nebál, kráľ národov? Áno, Teba sa treba báť, lebo nik sa Ti nevyrovná spomedzi všetkých mudrcov národov vo všetkých kráľovstvách. Vieme, že nikto, kto sa narodil z Boha, nehreší, ale z Boha zrodený ho chráni a zlý sa ho ani nedotkne. Vieme, že sme z Boha a že celý svet je v moci zlého. Vieme však, že prišiel Boží syn a dal nám schopnosť poznať toho pravého. A my sme v tom pravom, totiž v jeho synovi Ježišovi Kristovi. On je pravý Boh a večný život. Niet ho tu. Bol vzkriesený. Spomente si, ako vám hovoril, keď bol ešte v Galilei. Syn človeka musí byť vydaný do rúk hriešnikom a ukrižovaný. Ale tretieho dňa musí vstať z mŕtvych. Ústavične sa radujte. Neprestajne sa modlite. Za všetko vzdávajte vďaky, lebo to je Božia vôľa v Kristovi Ježišovi. Ducha neuhášajte, proroctvami nepohrdajte, ale všetko skúmajte. Dobrého sa držte. A máme k nemu pevnú dôveru, že nás počuje, kedykoľvek o niečo prosíme podľa jeho vôle. A ak vieme, že nás počuje, kedykoľvek o niečo prosíme, vieme i to, že už máme, o čo sme ho žiadali. Skúška, ktorá na vás doľahla, je len ľudská. Boh je však verný. On nedopustí, aby ste boli skúšaní nad svoje sily, ale so skúškou dá aj východisko, aby ste ju vládali zniesť. Toto som napísal vám, čo veríte v meno Božieho Syna, aby ste vedeli, že máte večný život.